Galéria Subterrén hostí v týchto dňoch diela významného slovenského výtvarníka Juraja Bartuša. Výstava prezentuje prierez jeho niekoľko desaťročnej tvorby. Touto výstavou si sympatizanti Subterénu pripomenuli 5. výročie jeho vzniku, čo spája známeho sochára a multimediálneho umelca s Michalovským alternatívnym priestorom a jeho lídrom Petrom Králikom. Bol mojím študentom, jeden z mojich najlepších študentov, ktorých som mal v Košiciach. Juraj Bartuš pôsobí na slovenskej umeleckej scéne takmer polstoročie. Jeho tvorba prešla mnohými fázami, v každej však dominuje prvok akčnosti. Jednou z výrazných tém je aj zachytenie štvrtého rozmeru času. Diváci si tento spôsob tvorby mohli pozrieť z filmového záznamu. V ňom sú zachytené časopriestorové maľby. Je tam ten čas, je tam určený čas, keď som odštartovaný a zastavený, lebo mal som tam asistenta, ktorý stopoval tie časy. Na začiatku sme už prezradili, že Juraj Bartuš pôsobí aj ako pedagóg. Po revolúcii som urobil konkurs na pedagogické miesto v Bratislave na VŠVU. Tam som založil ateliér slobodnej kreativity na sochárine. A to fungovalo 10 rokov tam a po 10 rokoch potom som už vybavoval v Košiciach možnosť založiť podobnú školu. Takže podarilo sa to a 10 rokov to už funguje. Na východe je veľmi veľa talentovaných študentov, ktorí si vážia, že sa dostali na školu. Nie sú taký nejaký rozmaznaný, hej. Počas celého svojho života Juraj Bartuš reaguje aj na politické a spoločenské udalosti doma i vo svete. Otvorene vyjadril svoj postoj napríklad po výbuchu jadrovej elektrárne v Černobyle. Spolu s manželkou inicioval podpisovú akciu proti vojne v Iraku. Súčasnú situáciu na poli umenia vníma skepticky a osobne odmieta v súčasnosti preferované umenie, páčivé a primitívne. Reflektuje aj na súčasný neradostný stav vo svete. Nie som negativistický, ale vidím veľa utrpenie, veľa nebezpečenstiev, hrozenie vojnou a tak ďalej. To je strašné. Juraj Bartuš si počas svojej umeleckej kariéry vyskúšal aj úlohu ilustrátora. Výtvarne sa podpísal pod knihy svojej manželky, spisovateľky a dramaturgičky Jany Bodnárovej.